Televízia Markíza uvádza ruský film Aladinová zázračná lampa. Scenár, režia. A vtedy Šehrezáda otvorila oči. A bolo ráno. Jej čas mlčania vypršal. A ona o deň neskôr prehovorila. فاسقنيها غرد الطير وناح والأمان V hlavných úlohách v slovenskom znení Ján Galovič, Ľubica Tregerová, Vladimír Bartoň, František Kovár, Peter Rúfus, Eva Krížiková, Ivan Letko, Eduard Bindas, Elo Romančík, Ivan Romančík a Ján Mistrík. Spíte, obyvatelia Bagdadu. Všetko je v poriadku. Spí. Spí. Spíte, obyvatelia Bagdadu. Všetko je v poriadku. Neobzeraj sa. Choď. Spíte, obyvatelia Bagdadu. Všetko je v poriadku. Kadiaš Masamat Masamat Misimat Malvia Altimiat Timiatni Kadiaš Masamat Masamat Misimat Malvia Altimiat Timiatni Meno Hviezda Suchail, povedz mi meno. Aladín, syn Aliho Al-Marufa. Aladín, syn Aliho Al-Marufa.
Veľa vážený majster zavlažovania ulic. Či nepoznáš Aladina, syna Aliho Almarufa? Aladina? A možno, že hľadáš Karima? Toho, čo spadol minulý rok do priekopy a behal nahý po meste, ha? Alebo máš možno na mysli chudáka Husajna, čo raz vyťahol svojho osla na minaret, ale ho potrestal a oslepil ho na jedno oko, ha? Kam to ideš? Počkaj! Dubi, dubi? Veľa vážení majstri tejto najskvelejšej hry, okrem hry s kostiami. Nepoviete mi, kde... Veľa vážený. Povieš mi, kde by som našiel Aladina, syna Aliho Almarufa? Bagdad je mesto veľké. Anta vantuma anu. Už tu čítaš 2 hodiny a nezaplatil si. Veľa vážený strážca múdrosti. Obyvatelia Bagdadu, Naša ľúbezná a spanilá, krásavica nad krásavice, urodzená princezná Budur, sa ráčila vybrať do kúpeľov. Dajte si pozor, kto sa na princeznu pozrie čo len očkom, Ten bude o hlavu kratší.
A čo teda chceš? Ja chcem... nech sa na mňa pozrie. Ale veď mu odseknú hlavu. No a čo? Hej, Mustafa! No... Mládenec, pozri sa na mňa. No tak sa pozri, budeš o hlavu kratší. Ja chcem, aby ťa napadol lev. A ja ho zabijem. A aby požiar zachvátil celý Bagdad a ja ťa zachránim z ohňa. Nech je zemetrasenie a nech sa všetci prepadnú. A ostaneme iba ty a ja. Aladín, syn Aliho Almarufa. Princeznej sa nesmieš dotknúť. A ja som sa dotkol. Tak mu teraz odseknite mu hlavu. Mustafa! Žobo, berte ho! Chyťte ho! Zapadne ho! Hneď ho chyťte! Živého alebo mŕtvého! Mama! Držal som za ruku princeznu Budur. Pôjdeš požiadať o jej ruku sultána. A včera mi vravil, že vraj letel na drakovi. Býva tu vyvolenec šťastený a dieťa úspechu Aladín. Aladín? Môj syn? Toto ti posiela tvoj strýko. Nevedela som, že môj muž Ali mal brata. Býva tu Aladin, syn Aliho Almarufa. Od strýka? Od strýka. Určite to poplietli. Istotne sa potom vrátia. Kde je môj brat? Kde je môj brat Ali Almaruf? Al-Ar,
Almaruf zomrel a pochovali sme ho už pred 3 rokmi. Jo, šajtan, radím vás. Bol to môj najlepší priateľ. Ó, môj brat nešťastný. Ó, aký strašný a krutý je môj osud. 40 rokov som sa túlal po svete. 40 rokov som myslel na to, ako sa vrátim domov a prividiem si brata na prsia. Ale môj muž Ali nemal brata. No, veď je to hotový príbeh. Prečo si myslel, že som zomrel a nikdy ma nespomínal? Raz vám to porozprávam. Kde bolo obľúbené miesto nebohého brata? Ali! Ali! A kde je môj synovec Aladín? Tam. A teraz, môj milovaný synovec, povedz mi, prosím ťa, tvoje najtajnejšie želanie. A ja ti ho splním. Bude si od vás pýtať modré z neba. Len pred chvíľou ma poslal požiadať o ruku. Hádajte koho? Princeznu Budur. A možno v ňom sídlia zlí duchovia. Ja ho vyliečím. Nechaj nás. Vec. 40 rokov som študoval alchímiu a mágiu u najlepších mágov Magribu. 40 rokov som strávil pri výrobe 5 zázračných práškov, ktoré mi otvorili brány temnôt a omámili rozum. Chána Vachina, Šina Vachonna, Chána Vachanna Chan. Zver sa mi a ja ti pomôžem. Kam to ideme, strýko? Do zakliatého mesta. A na čo? Veď môj milovaný Aladín, iba tebe jedinému je súdené preniknúť tam, odkiaľ sa ešte žiadny smrteľník nevrátil. Je tam ukrytá stará medená lampa. Opakuj. Stará medená lampa. Keď mi ju prinesieš, splním ti tvoje želanie. Vachvalan, Vachlan, Vachlaslan, Valcha al-Khadir. Chemial vas tachtach. A ja malamati. Zachlava-chran. Choď. To je vchod. Dostaneš sa do tieňa mesta a do mesta tieňov. Ja som furt! Len choď. Neboj sa. Je tu niekto? Je tu niekto? Je tu niekto? Je tu niekto? Kto kýchol? Vyjdi von!
čo si prišiel? Prišiel som po lampu. To nie je možné. Neuveriteľné. Povedal pravdu. A čo je na tom také divné? Potrebujem tú lampu, vravím to priamo. Čo robiť? To neviem. Hej! Kde ste kto? Kam ste sa poskrývali? Mlč už. Nechaj nás premýšľať. Vezmi si lampu. Je tvoja. A kdeže je? Ukážte mu cestu. Tadiaľto. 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 Len poď. Mám ju. Čo tu robíš, strýko? Strýko! Ja Šamchur! Aladín! Aladín! Kam si zmizol? Rýchlo sa vráť! Aladín, žartoval som! Aladínko! Aladín! Aladín! Prišiel som na tvoj rozkaz. Kto si? Som otrok tejto lampy. Rozkazuj. Ty si Džin? Áno. Ó, Džin. Počuj, Džin, prečo ma strýko chcel zabiť? To nie je tvoj strýko. Je to zlý magribský čarodejník. Čarodejník? My džinovia ho poznáme už dávno. Rozkazuj. A čo? Akože čo? Mám ho zaškrtiť, utopiť,
rozdrviť na prášok. Ale nie, čo si, no na čo? Nech si ide na všetky 4 strany. Na 4 strany? Ako rozkážeš. Čo sa robí? Ja nechcem. Prestaňte! Ja nechcem. My nechceme! Salam alejkum. Allah s tebou. Vstávaj, počuješ? Je na čase piec pyrohy. Allah nám dnes zoslal nádherný deň. Dal by som si kúsok meska. Nevedela som, že si taký šibal. Ty si šibalka. Kto zakúril v peci? No. Počuj, naozaj som ani netušila, že ty vieš piec pirôžky. Už mám 85 rokov, ale ani raz v živote som nepiekol pirôžky. Vezmi si pirôštek. Ďakujem ti, ale my pirôžky nejeme. A čo teda jete? My nejeme nič. Mama, toto je môj priateľ Jin. Ja si radšej posedím v lampe. Ja som to vedela, že o tie knižky privedú do nešťastia. Zapamätaj si. Ja som vôbec nič nevidel. A poviem ti ešte niečo. Ani ty si tiež vôbec nič nevidela. My obaja sme vôbec nič nevideli. Vieš ty, prečo som sa dožil 85 rokov? Pretože som si celý život hovoril, v Bagdade je všetko v poriadku. Kto sa chce v zdraví dožiť 100 rokov, musí žiť cnostne, lebo základ všetkého blaha je vo vládnutí duše a v pokore, a nábožnosti, a nevinnosti, a trpezlivosti, a hanblivosti. Každý by mal vedieť, kedy je potrebná hanblivosť a kedy nehanebnosť a správať sa tak, aby sa človek priblížil k dobru. Lebo je povedané, že predpokladom dobrá je stud a predpokladom zlá je tiež stud. Poď na chvíľu von. Počúvaš ma vôbec? Áno. Stráže! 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 Prielahovi.
princa. Kto si? Kto som? A kto si ty? Kto som ja? Ja? Ty si kto? Princezná Budur. Kto? Princezná Budur. Už len to mi chýbalo. Kto to tam hundre? Kde sa to tu vzalo? To všetko ten naničodník. To všetko tie hlúpe knižky. Ideš sem? Tak ideš sem. Čo je to? Toto? To je džbán. A čo je to? Tamto? To je pec. Pec. Tam sa pečú pirôžky. Hop. Hop. Rozumieš? Nie. A to je čo za nevídanú príšeru? To nie je príšera, to je koza. Á, to z nej je syr. Koľko máš rokov? 16. Keď som ja mala 3 roky, už som dávno vedela, čo je to koza. Niekoho hľadajú. Že by sa do nášho mesta vrátil bagdadský zlodej? Hľadne do každého kútnika. Joj. Asi nehľadajú jedného, ale aspoň 40. To si ty? Ja. Čo sa smeješ? Už viem, čo mi chceš povedať. No čo? To, čo mi povedalo už 17 princov. Božiatka moje, všetkých som odmietla. Teda nie? Prečo nie? Choď za mojím otcom a požiadaj ho o moju ruku. A ty povieš áno? Ako mám vedieť, čo poviem? Čo mi príde na jazyk? To poviem. Princezna je tu. Už zase ty? Chyťte ho! Zvážte ho! Odpusťte mi, princezna Budur. Tu tento si dovolil dvakrát sa pozrieť na princeznu o veľký súd. Áno. Sultán! Naozaj šťastie, že my dvaja sme sa stretli. Prosím ťa o ruku princeznej Budur. Čo to povedal? Môj jazyk to odmieta zopakovať. No chápeš? Tvoja dcéra a ja sa jeden druhému páčime. Ale nemôže si ma vziať bez tvojho požehnania.
Aha. Rozumiem. Veľký sultán sa ťa spýtuje, či ti je známe, mládenček, že už 17 princov... Už 18. Aha. Že už 19 princov zo všetkých kútov sveta tu bolo prosiť o ruku princeznej Budur. Áno, už mi o tom hovorila. Aha. A je ti známe, že predtým, ako ju o ruku požiadaš, musíš veľkému sultánovi predložiť svoje dary? Máš na mysli drahé kamene? Presne tak, veľmi správne. Na to som zabudol. Tie dary ti hneď prinesiem. Máš doma zakopaný poklad? Ale ja žiadny poklad doma nemám. Iba mám známeho džina. Koho? Džina. Džina? Tak. Džina? Džina. Nie. Len seď. Do temnice s ním. Dcera naša. Dcerenka, sme veľmi nahnevaní. To ja sa hnevám. No. Odmietla si všetkých princov. A princov už viac niet. Ani nechcem. A to všetko preto, aby si skončila v chatrči toho trhana? Prosím ťa, otec, nehovor mu tak. A ako mu teda máme hovoriť? Aladín. Aladín? Poje. My budeme každého trhana a žobráka volať tak, ako si zaslúži. Mlčať! Kto má mlčať? My? Okamžite ho pustíš a požiadaš o prepáčenie. Už nič nechceme počuť. Prisaháme. Ešte dnes ťa vydáme. Len to skús. A vydáme ťa. Skús to. A vydáme ťa. Skús to. A vydáme ťa. Skús to. Ach tak, ticho. Pamätajte si a zapíšte. Zapíšte to. Dáme svoju dcéru a pol kráľovstva tomu, tomu, kto prvý prejde cez tieto dvere.
Odteraz pol kráľovstva a moja dcéra patria tvojmu synovi. Preč! A chyťte princeznu! Tak ako? Nikto nám nemôže dať potrebnú radu? No? Je tu možnosť. Hovor. Keď sa princezná Budur dostala do Bagdadu a tam sa to celé stalo, to znamená, že ju treba presvedčiť, že v Bagdade vôbec nebola. Ako to? Princeznu treba presvedčiť, že to bol iba sen. A keď to bol iba sen a v skutočnosti sa vôbec nič nestalo, tak sa opäť stane poslušnou a srdce veľkého sultána sa bude radovať. A čo na to povie najmúdrejší? V skutočnosti sen nie je sen, keď nie je sen, sen, čo nie je sen. Takže sa o sne nedá povedať, že je sen presne takisto, ako povedať o sne, že nie je sen. Teda skrátka, nie je sen, sen, keď sen, nie je sen. Rozkazujeme povedať o sne, že nie je sen, a keď nie je sen, je to... Princezná nikde nebola. Všetko sa jej snívalo. Rozumeli ste nás? Ideš? Joj. A ešte som mal taký sen, že učím krokodíly čítať po persky. A potom sa mi ešte snívalo, že som minaret a na mojej hlave sa modlia muezíni. Hola, hola, hola. A ešte sa mi snívalo, že moje vlásky ušli na bazár kúpiť si hrebienok. No a čo? A to, že si videla toho chudáka Trhana tiež len vo sne? To nie je tak. Keby to bolo vo sne, ako sa mohol Mubarak do ňoho zadrapiť? A
ten Mubarak. Mubarak! Mubarak! Vraj si sa včera zadrapil do akéhosi trhana. Kto? Ja? Kedy? Včera som nikde nebol. Ja som bol na love a zabil... som... leva. Leva, áno. Akože? Pamätám sa, že som bola v Bagdade a videla som kozu. Koho? Kozu. Nesmejte sa, vravím pravdu. A sám Mustafa ma priviedol do paláca. Tak Mustafa. Mustafa! Vravia, že ty si včera... Kto? Ja? Ale veď... 2 dny som ležal doma, boleli ma zuby. Nech ma uchytí šajtan, keď klamem. Dcerenka naša Budur. Už sa nehneváme. Ach, Ocko. Dcerenka moja. Povedz mi, ako to bolo? Vyhrošil si ma za Aladina? Hrešil som ťa za princov, za princa Abu Abdullah ibn Abdallah, Chalif Isa ibn Musa, Abu Anna... Ale nie. Aladín. Aladín? Akom Aladinovi to rozprávaš? Aladín. Akože? Aladín. Takže som spala. No. A všetko to bol sen. Zajtra už budeš o hlavu kratší. Veru tak. A čo je ešte nové? Čo ešte? Nepočuješ tú hudbu? Ja si beriem princeznu Budur. Si tam. Aj, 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 aj. No, prišiel som na tvoj rozkaz. Máš ty vôbec v sebe trochu hanby? Čo? Že sa nehambíš. Ako to, že si dovolil, aby zatvorili Aladína? Bolo treba pošúkať lampu. A sám si sa dovtípiť To nemohol? nie je moja vec. Vedela som, že sa to tak skončí. Synáčik môj, jediný. Srdiečko moje. Rýchlo prines Aladína naspäť. Ber si svoju lampu a džina.
A nech ich tu už viac nevidím. Veď ja ti dám draka! Ja ti dám princeznu Budur! Kam ideš, Aladín? Len nech tu nie je koza, len nech tu nie je koza. Lampa bude moja. Tak, aj ty. Poď, aj ty. O, ty hviezda mojich očí! Jaj! Odletel? Odletel, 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 Kde je Mubarak? Kto odletel? Mubarak! odletel. Mubarak! Mubarak! Čo to má znamenať? Pomoc! Dajte ma dolu, pomoc! Hej! Mubarak! Čo to tam robíš? Zlez dolu! Nemôžem! Ako si sa tam dostal? Ja neviem! Nedávajte ho dolu. Zoskoč! Nemôžem! Mamička moja. Na čo si tam liezol? Neliezol som tam. Klameš! Všetci videli, že si tam bol. Keď si tam liezol, priznaj sa, že si tam liezol. Liezol som. No tak vidíš, prepáč mu, veľký sultán, prepáč mu, hlúpému decku, tom zápale mladosti a prílišnej horlivosti. No dobre. Nechajme ich samých ešte raz. Ostaň tu. A čo keď uletí zasa? Tak nech to radšej neskúša. O, ty hviezda. O, hviezda moja. Mojich očí.
syn prvého vezíra. Aký je to prešibaný džin? A povedz mi, na čo by už syn vezíra liezol do džbánu? Áno, na čo by tam liezol? Na čo by tam vlastne... Uvoľnite cestu veľkému sultánovi! Tak teda, ten, čo sedí v džbáne, tvrdí, že je môj syn. Áno, Hej, kto je tam? Mubarak, si to ty? I hneď ich rozložente. Rozohnať ich! Na čo si liezol do toho džbánu? Neliezol som tam. Odporný chlapár, všetci to videli, že si tam sedel. Tak prečo si tam vliezol? Vliezol či nevliezol, to nás už nezaujíma. Keď sa mu viac páči ten žbán ako pol kráľovstva a ruka mojej céry princeznej Budur, nech si v ňom len sedí. Nech to oznámia v Bagdade. Od dnešného dňa syn vezíra a princezna Budur už nie sú mužom a ženou. 10 000 rokov. A nikdy som sa tak nenasmial. Počuj, stržme ešte niekoho do džbánu. Počkaj, máme inú prácu. Odíď. A prečo? Lebo keď sa zobudím a ty tu nebudeš, ja budem smutná. Počkaj. Nech sa mi ten sen stále sníva. Nechcem sa zobudiť. To nie je sen. Proste tu mám známeho džina. Neveríš? Pošúchaj. Tak to nie je sen. Teda sú to čary? Dokážeš všetko? Áno. Prisahaj. To len vy ženy máte svoje prísahy. U nás, džinov, je každé slovo
pravda. No, tak mi prines broskyňu. Tak to nie je sen. Všetko to bolo. Oni ma oklamali. Prinies dobroty a prestri to tu. Čo robíš? Na čo to všetko? Bude svadba. Aká svadba? Naša, počkaj. Nech sú tu všetci svadobčania, aj môj otec. Salám. Len bzuď. Assalam alaikum. Alejkum salám. Salám. Kde sa to tu vzalo? Čo to znamená? To znamená, že spíš. Ako to, že spím? Tak. A oni spia tiež. Aj ja. Spíme a jeden druhému sa snívame. Teraz bude svadba a tu je môj ženich. Nie. Veď ty si v temnici. No vidíš, už veríš, že je to len sen? Nemil nás. Čo povie vezír? Nech najprv povie najmúdrejší. Čo povie najmúdrejší? Cesty poznania sú nevyspytateľné a samotné vedomie poznania je príznakom nevedomosti a prečo práve ja? No a prečo ja? Jaj. Koza. Koza. To je ona. To je moja koza. Pozrite. Neboj sa, to je len sen. Nie, ja mu to vysvetlím. No, staň. No, len smelo. Tak sa už neboj. Neboj sa, tu môžeš všetko. My sa jeden druhému snívame. Chápeš? Nechápe? Tak sa neboj. Neboj sa. Tak pozri. Ja ťa buchnem. A teraz ma ty. No, strž ho. No tak. To je krása. Sadnite si, drahí moji. Keď svadba, tak svadba. Aj tak je to len sen. Tak si posadajte. Len sa na ňo pozri. Kde je teraz? No? V temnici. A odseknú mu hlavu. No, keď sa zobudí, odseknite ju aj. Tomu aj, tak aj tak treba. A teraz je čo? Ženích na svadbe. No a je mu dobre. Nám všetkým je dobre. Ako je tu dobre. No, to je krása. Keď som mala svadbu ja s tvojím otcom, to nebolo vo sne. Daj mi lampu. Nedám. Nechcem to takto. Tak, no daj. A ja chcem. Nehádajte sa. Dám ti kolovrátok. A to je zasa čo? Uvidíš, bude sa ti páčiť.
Nemaj zľutovania. Nezaslúžim si ho. Nie, synovec môj milovaný. Zabij ma. Ako besného psa. No tak sa zabijem sám. A Allah ma za to potrestá. No? Tak na čo čakáš? Narátam do 3. Raz. 2. Á, to je len zlý sen, treba sa zobudiť. Tak 2,5. Aladin, nepokaz si svadbu. 2, 3, 4. Aladin, prosím ťa. No dobre, odpúšťam. A prečo nás neospevujú? O, náš najjasnejší sultán, čo svojimi jasom zatieni aj slnko a všetky hviezdy a všetkých vládcov sveta. Drahý môj, tak sa nám to páči. Tak. Najjasnejšia hviezda na nebi. No tak ja pôjdem dojiť kozu. Daj mi lampu. Nedám. Daj mi ju. A nedám. Nedáš? Vary, naozaj nechápeš? Chcem, aby naša svadba bola ozajstná a nie iba vo sne. Ale veď ona je ozajstná. Tak nedáš. Odídem. Ó. To znamená, že ma neľúbiš. Len si choď. Choď si a zober si svoju lampu. Výjdi. Nejdem. Výjdi! A nejdem. Ja Šamchur! Ja šajtan Aradin Bas! Čo máš povedať? Prichádzam na tvoj rozkaz. Kto si vlastne? Som otrok lampy. Zopakuj to. Som otrok lampy. Hlasnejšie. Nepočujem. Som otrok lampy. Aha. A teraz svadba pokračuje, jasné? Ženích som ja. Čo je? Sultán! O nevídaný zázrak. Sláva novému sultánovi Al-Salamovi Alikovi. Takého svet ešte nevidel. Najmúdrejší sultán zo všetkých sultánov. Áno, áno, najmúdrejší. Prosím ťa, odpusť mi. Ale musím ťa zabiť. Zabij. Som tvoj priateľ, ale aj otrok lampy. Áno, ja viem.
Som otrok lampy, ale aj tvoj priateľ. Tak otrok či priateľ? Vlez tam, Čín. A na čo? Budeš tam žiť? Nie horšie ako v lampe. Ale džinovia nebývajú džbánom. Ty budeš prvý. Ha, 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 ha. Tak ako? Pošúchaj ma. Prišiel som na tvoj rozkaz. Snívalo sa mi, že som bol sultánom. Neprestávaj, doj! Aha. Výjdi von! Výjdi von! Snívalo sa mi, že som dojil kozu. Ako hviezda, ako súhvezdie leva medzi obyčajnými levmi, jaká sa meno nášho veľkého... Si zradca! Ale viete...
Veď vojdite. V Bagdade je všetko v poriadku. Je všetko v poriadku, v Bagdade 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 všetko v poriadku, do 16 rokov. v Bagdade všetko v poriadku, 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 v Bagdade všetko v poriadku. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravilo štúdio Roko. Zvukový majster Igor Švarc, produkcia Anna Kuzmová, asistentka réžie Jana Lukáčová, preklad a dialógy Andrej Válek, redaktorka Zoja Rajčoková, réžia slovenského znenia Olga Rufusová.